poprosím ďalšieho hostia, Zdena. A keď som sa rozprával s nejakými DJmi, tak ma vždy odkazovali na ňo, a že je to otec slovenského DJingu a on sa venuje aj niečomu inému a vlastne on sa vám predstaví sám. Čau. Tak počítačom som sa dostal na základnej škole v prvom ročníku. Mal som to šťastie, že som Sinclair dostal. V tej dobe bolo okrem hrania hry dôležité sa trocha naučiť programovať, keďže ma to zaujímalo, a tie zvídače ukázalo so spolužiak, my sme sa dali dokopy. Najdôležitejšie bolo potom si vybrať svoj softwarový house alebo názov, takže tutaj som mal s Dancov. Na strednej BBS-ky, swapovanie hier, došlo nejaké prvé demo, čo sú demo real-time animácie, čo budú neskôr, ale tam sa používali moduly, hudba, začal som kodovať audio software, nejaký font editor, učil som sa proste viacej program, dal som tady C-šku, Pascal predtým. No, tento software som aj predával, potom objavili sme demo scénu, že sú demo party, na strednej škole sme to rozbehli a potom sme urobili v 95. v PKO veľkú demo party, kde som na tomto deme sám robil, alebo teda s viacerými ľuďmi, všetko v takom klasickom demo looku. To je taká estetika proste demoscény a krektier a takýchto vecí, čo ste náhodou zažili. Že to boli môj taký väčší projekt. Neskôr sa to proste rozbehlo, ja som síce išiel na elektrotechniku, ale toto bola kvázi moja vysoká škola na škole. To som moc neriešil, začal som si nejakú prvú web stránku riešiť, nejaká prvá výstava obrázkov, čo som sa vo Photoshope ako troška post-efekty učil. Toto boli taká ešte klasická estetika, ale potom som objavil net.art. Na internete noizovú estetiku, dekonštrukcie, všetkého možného a objavovali sme rôzne komunitné ako weby, kde sa títo umelci združovali a sme urobili messageska s viacerými ľuďmi, na tom som server ako hysterka bežala a tam som si začal viacej fotiť galerky a hrať sa s tým. Toto je projekt Haluška.sk, čo bol akože netartová sajta, kde som vytvoril na začiatku takéže trash logic a potom sme na tom message urobili takú súťaž web 4.9.6, čo boli ako minimalistické web stránky a že čo sa dá 4 kilobajtov nakodiť. Tak toto bolo také už obdobie, že myslel som si, že moc programátor už nebudem, už som išiel k takej jednoduchosti, že čo najmenej urobiť najviac. Tu vec napravo som za 4 dní urobil a niektorých na demových party to dosť nahnevalo, že sa 2 mesiace s niečím lopotil a bol som s tým druhý, lebo tam sa demokraticky votovalo. Vznikla grupa Satori, urobili sme This is Kevin, zaujímavé to je, že v tom období 99. sme na nejakých kancelárskych kompov urobili proste klip, ktorý na MTV bežal a royalties tu zabudnite, ale ako bola to dobrá skúsenosť skúsiť úplný low-end hardwareom urobiť profesionálnu prácu. Začali nejaké výstavy, prvá bola Poľské galérie umenia, ale potom cez Nosač grupu, do ktorej som patril ako celosvetové, ma Mexičan pozval do Mexika, mal som tu celku pohode na úrovni výstavu, ale ináč ako na tieto výstavné veci až tak nie som. Ja netlačím na pílu, keď ma niekto pozve, tak nedbám. Kundhalle Tirol, tam som tiež začal riešil nejakú výstavu a tam FM firma malo nejakú akciu a ten kurátor, že či nechcem zavidžerovať, to bol nejaký druhý, tretí. A to bolo náhodou pre FM firma, im sa to páčilo, tie moje veci, čo som púšťal. Ešte klasicky z VHS-iek, z počítača, žiadny vlastný software. Toto sú screenshoty z nejakých 10 rokov, čo stále pre nich robím. Cestou do Mníchova z FM firmy som stretol sofáčov a oni dačo som sa chodil a Timo Novotný od nich, že tak či nechce mi pomôcť v turné, potrebovali synchronizovať zvuk a obraz. Tak takto to fičalo, dva laptopy, nejaké základné mix, spúštenie videí, dva zdroje a mixovanie cez videomixer. Na pódiu, čo väčšinou nebýva pri skupinách, že vás ako na pódiu chcem. Ďalej som fungoval na cirkulečne, to bola ešte taká verzia softu, keď som nemal nejaké gujičko, všetko to bolo ako z hlavy človek. Shortcutmi a cez midi to ako zapínal a toto sú naživo odfotené nejaké screenshoty, ktorých som aj vyprintoval, nejaké CDčka som si zriešil. Nejak som tiež nepredával, no. Mašina už nestačila na to všetko, tak som si industriálne písičko poriešil, ktoré som vo veľkom pelikejse, mal to 25 kg. Začal som písať v assembleri, v MMX-e, optimalizované rutiny na blending, aby to stihol, lebo som nešiel na 3D karty, ale som softwarový rendering používal, čo má takú výhodu, aj nevýhodu. Začal som riešiť, že grafický interfejs zo svojho softwaru. Nevedel som prvé, ako tam napravo dole sú nejaké iné smery, ale nakoniec som to poňal ako taký disassembler, že aby bol také oldschoolové a tam som ešte nejaké font, založil som na takom semi-grafickom textovom mode a tam je tak sada znakov.
to je pipeline, vlastne renderovacia. Sú nejaké 3 zdroje, v dnešnej dobe 4 post-efekty, každý zdroj proste má sa do 50 post-efektov, potom sa mixujú, je to založené na takej idei klasických videomixerov, len oveľa je to posunuté viacej, čo ten software ponúka. Čo to sa tiež nedalo zapísať, ale ako na konci sú. To bola taká zaujímavá spolupráca s Time's Up v Rakúsku, tam išlo to, že oni majú tam napravo taký kontroler, volajú to Gravitron, taký obrý joystick. A tak ja som vždycky na srede myslel, že budem robiť hry po. Potom, keď som až objavil demo scénu, vizuálne prejavy týmto spôsobom, tak som úplne iným smerom išiel. Ale toto sú, to je nejaká jedna z hier. To sú screenshoty z live setov, ale napravo je také, že keď sa človek je DJ, nie je to vždycky sranda, pretože DJ a hudobníci majú svoje miesto, ale pre DJ ostáva väčšinou za čo na kraji a tak ďalej, pivoti tam položia a pýtajú sa, či chceš mať pesničku, nie je to vždycky ako sranda. A tam práve hore to je ako Werchter, 60 000 ľudí pred Depešmodom s Uberfonikom, ale s nimi tiež kvôli technickým vecem, dovidenia. Linz. Ako, toto je o tom, že radšej už budem robiť nejaké takéto na klasickú hudbu, to je tam v Moskve, to bolo fajn, toto je na Ars Electronike, tam bola partitúra, ktorú chceli vizualizovať, tam som robil značky, skladateľka išla počas koncertu po partitúre, triggerovala impulzy a ja som vizualizoval. Toto je dnešný stav, gujička, 4 zdroje, 3D pluginy, videokamera, čo si dopíšem, používam to nejak VJingy na demo, real-time animácie, na prezentácie, čo si potrebujem, to si dopíšem, proste taký živý software na celý život v podstate, že... Ale 2010 som si povedal, že opäť by som sa mohol vrátiť z toho VJingu k tým demám, animáciám programovaným a začal som riešiť tieto veci, to sú veci za 2 roky a oplatilo sa aj, som vyšiel na Blu-ray, také výberovke demo scény a to je asi smer, ktorým poviem ďalej, proste rozvíjať software, písať.